Dobrý deň, priatelia, opäť sme tu s dopravným okom. Je čas prázdnin, všetci sa chystáme na dovolenky, mnohí sa už chystáte aj z dovoleniek. A práve tá cesta je najdôležitejšia, aby sme bezpečne prišli tam a aby sme bezpečne prišli aj naspäť. Dnes sa porozprávame práve o nebezpečnej únave. V minulej relácii sme sa venovali zmenám na cestách v zahraničí. Dnes sa s odborníkom pozrieme na najnebezpečnejší faktor za volantom, ktorý prichádza potichu a pomaly. A ak si nedáme pozor, môže nám poriadne skomplikovať život. A to práve nechceme, takže vám poradíme, ako s únavou bojovať. Oslovili sme dopravného psychológa doktora Karola Kleinmana. Nech nám povie, kedy už riadime auto doslova na hrane. Vodiči zvyčajne veľmi podceňujú tento faktor, ako je únava, a si myslia, že dokedy im neklesne hlava na volant, že vlastne dovtedy sú absolútne svieži. Ale to, že to posledné štádium, ono vlastne také úplne tie posledné signály, že potom už nasleduje len katastrofa, je, že niekoľkokrát stratíme tak na chvíľočku, ako keby sme zaspali, sa strhneme a si uvedomíme, že sme na tej ceste. To znamená, v tomto prípade to, že skutočne to posledné kritické varovanie zastať, odstaviť vozidlo. To sme sa už dostali k mikrospánku, no ako sa dlhá a monotónna jazda prejavuje na zraku alebo vnímaní priestoru pred vodičom? Pri tom zužovaní pozornosti je to podobné ako pri alkohole. To znamená, že my ten štandardný rozsah by sme mali mať 180 stupňov, to periférne videnie, pripúšťa sa ešte nejakých tých 160, ale pri tých dlhších jazdách ten kotúč alebo ten kužel, ktorý my vidíme pred sebou, je okolo tých 100, možno že 80 stupňov, že sme upriamení na jeden bod, sme veľmi vypätí, dávame pozor, aby teda nám niečo neskočilo do cesty. A tu sa dostávame k ďalšiemu nebezpečenstvu. Zabúdame vnímať aj periférne. Teda neregistrujeme, čo sa deje po bokoch nášho auta. Mnohé moderné vozidlá sú už vybavené bočnými senzormi a signalizáciou v zrkadlách, ktorá vás upozorní na iné vozidlo po vašom boku, no mnohé vozidlá to ešte nemajú a teda vodič sa musí spoliehať sám na seba. Pán doktor, aký čas teda máme tráviť za volantom, aby sme dojazdili bezpečne? Zhruba tá spodná hranica sú 2 hodiny, že po tých 2 hodinách by sa malo zastať. Tí mladší, tých 30 do tých 35 rokov, zvládnu aj tie 3-4 hodiny, ale potom v každom prípade treba zastať, vyrovnať ten chrbát, dať si malé občerstvenie a keď je to tá dlhšia prestávka, prípadne niečo malého zjesť. Mnohí z nás sme kávičkári, mnohí sa spoliehame na dlhých cestách aj na energetické nápoje. Aký je pohľad odborníka na tieto životabudiče? Záleží od toho, že ako ste na to zvyknutí, ale u niekoho, povedzme, káva má skôr opačný účinok, že skôr teda uspáva a takisto energetické nápoje majú tento problém, že teda môžu síce na chvíľočku vybudiť, no ale tú energiu, ktorú vy potrebujete na to, aby ste boli svieži, niekde musíte získať a to je najlepšie zastaviť, predýchať a trošku rozchodiť to telo, aby som znovu mohol sadnúť do toho auta. A aby sa naplnili posledné slová doktora Kleinmana, treba si trasu tak na dovolenku, ako aj z nej naplánovať s dostatočnou časovou rezervou, do ktorej určite zahrňte aj bezpečnostné prestávky. Z vlastnej skúsenosti viem, že padnú vhod celej posádke. Verím, že naše rady vám aspoň trochu pomôžu a že si to zoberete k srdcu. My vám k tomu želáme šťastnú cestu a hlavne dobrý dojazd.